Kelso, mal by si Jackie hovoriť, kam ideš. Keď na to bude mať chuť, nájdete a môžete to spolu robiť. Bože, aj ja to chcem robiť. Fés. Základom každého dobrého vzťahu sú dve slova. Ja neviem. Kam ideš? Ja neviem. Nad čím premýšľaš? Ja neviem. Kto to pod tebou leží? Ja neviem. Je to nezničiteľné. Prečo sa s ním kamarátite? Ja neviem. Hyde, čo to má znamenať? Prečo sedí na mojom mieste? Ja neviem. Je to fakt dobré, Kelso. Tak si sadni na zem. Na zem? Ja mám sedieť na zemi? Na zemi sedia hostia, jasné? A host si ty, krátky svetrík. A mimochodom, je zima! Si chudák. Dobre, tak sayonara, Yoko. Čo je? Sme skoro ako Beatles.